ktorý je takmer nový. Určite sa pýtaš, prečo to vlastne robím, tak poď sem a ja ti na to veľmi rád odpovím. Odkrývam sebe nové športové vlohy, robím to tu na kopci, ešte nesme na konci. Predstav si, že mnohí sú čo sú chorí, kamo, a nemôžu jak ty ráno na nohy. A ja vlastne točím to pre ich oči, a preto idem, pokým mi to zdravie dovolí. Nohy, furt, ja bomby, furt, ja horí, chodím, fjordy, ja ten motiv, robiť niečo furt, tvoriť, tež točím to, jak dávam góly. Aj keď nedám góly, snažím sa byť tomu hokej dobrý. Viem, že až roky ukážu, či to nebol omyl, ďalej držím sa len svoje roli. Nebojím sa žiadnej roboty, keď treba zoberiem na ved aj soboty. Nedovolím, nech to len tak skončí, vodné v noci, furt v ohni zapálený, dosy zapitený, furt mám pocit, že tú akciu v sebe nosím. Rapy more z tej doby, Johnny Action Lifestyle, to potový.